prevencia a diagnostika, ktoré vás posunú na vyššiu úroveň. Objavte novú generáciu zdravia. Starajte sa o seba s technológiami budúcnosti. Ahojte priatelia, zaujímate sa o zdravie? Tak ste tu správne. Dnes sa budeme baviť o tomto prístroji, ako vám dokáže pomôcť a zlepšiť zdravie. Teraz si zhrnieme, čo je to Zaito vlastne, čo je to za technológiu a následne si ukážeme, čo dokáže a ako to vyzerá v praxi. Zaito je hlavne revolučný nástroj pre individuálne zdravie. Prečo individuálne? Lebo každý človek je individuálny a každý má iné výsledky a iné potreby. Čo je technológia Zaito? To analýza biosignálov využíva unikátny systém na meranie biosignálov tela, ktoré odhalujú jeho dynamický stav a individuálne riešenia. Na základe analýz Zaito poskytuje personalizované odporúčania a podporu zdravia a pohody. Čo je to vlastne? Čo sú to biosignály? Biosignály je proces zameriavania biologických elektrických aktivít alebo fyziologických parametrov organizmu za účelom diagnostiky, monitorovania alebo výskumu. Tieto signály, ako napríklad elektrická aktivita srdca EKG, mozgu EEG či svalov EMG, poskytujú dôležité informácie o zdravotnom stave pacienta. Moderné technológie umožňujú presné a neinvazívne meranie, ktoré majú široko uplatnenie v medicíne, športovej diagnostike či vývoji zdravotníckych pomôcok. Takže prístroj Zaito je komplexný a kompletný pre zdravie tela. Zariadenie zaznamená elektromagnetické frekvencii tela. Na základe tej elektromagnetickej frekvencie a odpovedí software Zaito analyzuje a interpretuje dáta. Možnosti využitia. Využiť sa dá v širokom spektre rozhraní, čo sa týka wellnessu a zdravia. Je to ako zdravia, pohoda, výživa, strava, doplnky stravy, energetická terapia a rôzne iné. Má mnoho využití. Výhody individuálne prístupu pomocou Zaito. Každý človek a každá osoba je individualizovaná, to preto zohľadňuje jedinečné potreby každého človeka. Holisticky poskytuje celostný pohľad na zdravie. My sa pozeráme na zdravie ako celok, ako na jednotlivca. Rýchla a presná analýza interpretácie dát. A je to neinvazívne, bezbolestné a pohodlná metóda. Aplikácia technológie Zaito v praxi. Sú to napríklad wellness centra, lekárske ambulancie, športové týmy, výskumné inštitúcie. Tento prístroj sa dá použiť kdekoľvek a môže používať kdokoľvek. Štúdie a úspechy. Technológiu Zaito používa viac ako 100 000 používateľov, má viac ako 90% pozitívne výsledky a viac ako 5 rokov. To je všetko na záver. Pre viac informácií kľudne napíšte, komentujte. Teraz si prejdeme príklad reportu základného, ktorý robíme klientom. Týchto reportov je viac ako 315. Teraz si pozrieme jeden z nich. Tento report sa volá Wellness správa. Takto vyzerá prvá stránka. Keď si pozrieme, je vidieť, že je meraných 197 biomarkerov, v rozsahu je 97, mimo rozsahu tiež 97. O reporte sa budeme baviť o základné systémy ľudského tela. A to detoxikačný systém, gastrosystém, hormonálny systém a imunitný systém. Tunak je vidno, že je problém v imunitnom systéme. A dieta a výživa, tiež nejaký problém sa tu javí. Je to mimo rozsah, tak bereme do úvahy tie položky, ktoré sú mimo rozsah, v červenom a viac. Detoxikačný systém. Tu nám vyskakujú homeopatické huby plesne, dieta, výživa, baktérie. Môže to byť spôsobené čímkoľvek stravou, alebo prípadne, že predtým sme niečo zjedli pred tým meraním, lebo ono to ukazuje aktuálny stav vášho tela. Gastroindustriálny systém. To takisto máme tu huby, plesne, baktérie, nejaký problém, tenké črevo, mykotoxíny, hormonálny endokrínny systém, analýzuje pregnolog, dieta, výživa, semeníky,
estrogén. Je vidieť, že to bol muž, lebo sú tu aj semeníky napríklad. Imunitný systém. Stresory imunitného systému. Je tu stresový faktor, že je zahambený. To je, čo sa týka psychického zdravia. Takisto psychika je veľmi podstatná pre zdravie. Dieta, výživa, tu máme umelé cukry, sladidlá, herbicídy, pesticídy, insekticídy. Tieto prvky častokrát sa nachádzajú buď vo vode, alebo v strave, hydratácia, imunitný systém, melatonín chyba. Melatonín to znamená spánok. Zápaly, tu máme nejaké baktérie, imunitný systém, štítna žľaza. Častokrát, ak sa vyriešia prvé dva problémy, tak ostatné sa takisto napravia, lebo sú spojené. Mentálny emočný stres, tu je takisto imunitný systém, stresory emócií, zahambený, nedôverčivý, spánok. Tu je dôležité dieta, výživa, estrogén, imunitný systém. Kvôli týmto veciam vlastne je problém zaspať alebo so spánkom celkovým. Často sa nám stáva, že nie sme vyspatí a pritom sme spali dlho, lebo ten spánok nie je dostačujúci, hlboký, toxický stres. To je vlastne homeopatické huby, plesne, baktérie, čo môže byť takisto zo stravy. Tu sú ešte nejaké odporúčania, čo nám môže pomôcť: lymfodrenáž, metabolická rovnováha, stimulácia mikrobodov, kvetinová terapia, či nejaký EVO, TGPR. Takéto analýze vlastne hneď na začiatku, tak som to preskočil, vidíme tie biomarkery mimo rozsahu a tu je to spojené s produktami prírodnými, ktoré dokáže vlastne tento rozsah vrátiť späť. Napríklad full spectrum enzym, to je produkt určený na čreva a trávenie, liver balance na pečienku, heavy metal sorbent, to sú ťažké kovy a tak ďalej. Tých produktov je kvantum a hlavne sú všetko bio a 100% a všetko je to otestované. Takže po takéto wellness správe človek zistí a vie, že čo mu vlastne chýba a na čo by sa mal zamerať. A cena takéhoto individuálneho riešenia je od 50 € a aktuálne akcia do zajtra 50% akcia, to znamená za 25 € môžete mať celkový obraz o zdraví. Keď nie už teraz, tak kedy to chcete spraviť? Kedy chcete vedieť, že čo vám chýba a ako podporiť to zdravie? Tak nezabudnite, ak vás zaujíma zdravie, tak odoberajte, komentujte, lajkujte. Majte sa, krásny deň prajeme, buďte zdraví.